Ďakujem veľmi pekne. Nadviažem na to, čo teraz povedala pani ministerka, a síce, že to nie je politicky pohodlná situácia. Nie je to politicky pohodlná situácia, tak ako možno pre tú slušnejšiu časť koalície, tak ani pre tú zodpovednú časť opozície. To vôbec nie je politicky pohodlná situácia a preto tu aj ja dnes stojím sama za seba a nie za klub, nie, že by som sa chcela nejakým spôsobom dištancovať od kolegov, to ani náhodou, ale myslím, že ešte nepadlo jednoznačné stanovisko relevantnej časti opozície k tomu, ako sa k vládnemu návrhu zákona o zrušení Mečiarových amnestií vôbec postavíme. Pani Remišová pred chvíľou povedala, že je veľmi ľúto, že amnestie sú predmetom politikárčenia. Oni nie sú len predmetom politikárčenia. Amnestie, zrušenie amnestií sa v tejto chvíli, podľa mňa, vstupom Roberta Fica do celej tej záležitosti stali kampaňou, politickou kampaňou a politickou kampaňou Roberta Fica a jeho Smeru, ktorému klesajú preferencie. Pretože, a to si povedzme na rovinu, tam vonku sú občania a nie je ich málo, 2/3 občanov si želajú zrušenie Mečiarových amnestií. Je úplne jedno, či to je spôsobené, či neutichajúcou snahou pána poslanca Budaja, alebo či tým, že sme viacerí videli film Únos, je jedno, čím je to spôsobené, ale je to tak. A toto je jediný dôvod, prečo Robert Fico sa dnes tvári, že chce zrušiť Mečiarove amnestie. Je normálne, aby sa spamätal po 10 rokoch? Je to normálne? Je normálne, aby pred 10 rokmi ten istý Robert Fico, ten istý doktor práv Robert Fico tvrdil, že amnestie sú nezrušiteľné a dnes sám predkladal návrh na ich zrušenie? Čo sa stalo? Čo sa medzi tým stalo? A tiež sa netvárme, a to by som poprosila aj pani ministerku, aj ďalšiu časť teda koalície, že oni chcú zrušiť Mečiarove amnestie, pretože bez toho, aby do toho vstúpil takýmto spôsobom Robert Fico, ktorý si len zachraňuje svoje klesajúce preferencie a je to čiste populistický krok, tak sa netvárme, že vám by sa podarilo akýmkoľvek spôsobom ho prinútiť, aby Mečiarove amnestie zrušil, aby za to zahlasoval. Veď len celkom nedávno sme na našej schôdzi mali návrh pána poslanca Budaja, jeho návrh ústavného zákona na zrušenie Mečiarových amnestií, ktoré vládna koalícia odmietla. A namiesto toho sme dostali pred seba pamflet, návrh uznesenia, v ktorom sme mohli akurát tak morálne odsúdiť Mečiarove amnestie po 17 rokoch. Odkedy tento štát vraždil a unášal, sme my dostali pred seba návrh uznesenia od koalície, že budeme morálne odsudzovať Mečiarove amnestie. A zrazu prídu s akože serióznym návrhom a tvária sa, že chcú Mečiarove amnestie naozaj zrušiť. Sama za seba hovorím, že toto je slušne povedané jeden veľký oklam. Veľký oklam. A nesúvisí vôbec s nami. Nesúvisí ani s nimi v tej vládnej koalícii. Súvisí jedine s tým, že to chcú 2/3 občanov a Ficovi klesajú preferencie. Preto všetci nadšenci tejto Ficovej snahy zrušiť amnestie by si mali uvedomiť, že to bolo len celkom nedávno, čo sme prijali to uznesenie, len morálne odsudzovali amnestie a že je to čistý populizmus. Chytanie si voličov kvôli klesajúcej podpore. Fico je v kampani a potrebuje vstúpiť do dejín. On ako tvár, že on jediný dal návrh, jeho návrh bol úspešný a Mečiarove amnestie sa zrušili. A my sme tu v úlohe štatistov. A bude len na nás, na štatistov, ako sa jednotliví štatisti k tomuto postavia. Ja vnímam také 3 možné scenáre vývoja toho, čo predpokladám bude schválené v tejto rokovacej sále. Poprvé, ak aj sa zrušia Mečiarove amnestie a ak aj do 60 dní ústavný súd nerozhodne, čo považujem za úplne inak absurdné, ale dobre, ak by sa tak stalo, že by nerozhodol, že by platilo to, na čom by sa uzniesla Národná rada Slovenskej republiky ako najvyšší zákonodárny zbor, tak neverím tomu, že by Mečiar a Lexa, o ktorých v prvom rade, keď hovoríme o zrušení Mečiarových amnestií ide, neverím tomu, že skončia tam, kde patria obidvaja. Mečiar zostarne šťastne v Elektre a Lexa pri svojich arabských plnokrvníkoch v Pezinku. Po druhé,
Neexistuje snáď vo vyspelých krajinách zákonodárny zbor s takými kompetenciami, ako máme my, ktorý by sa úplne dobrovoľne oddal rozhodnutiu ústavného súdu. A teraz ako inštitúcií, keď hovorím tieto vety, myslím inštitúcie nezávisle od toho, aké je zloženie ústavného súdu. Jednoducho žiaden zákonodárny zbor by takéto niečo predsa dobrovoľne nemal urobiť, keď je pri zmysloch. Po tretie, reálne hrozí, k tomu sa ešte dostanem, lebo to súvisí s tými podmienkami opozície, reálne hrozí, že ak by aj sa zrušili Mečiarove amnestie a Kováčove milosti, tak sa môže reálne stať, že jediný potrestaný v celej tejto kauze by bol nakoniec ten, čo bol unesený. Michal Kováč mladší. Pretože sa pozrite, kto všetko bol omilostený v kauze Technopol a veď predsa veľmi dobre vieme, že kto je pán Kočner. Niektorí o ňom tušíte menej, niektorí viacej, ale ja si živo neviem predstaviť situáciu, že tento informátor, tento nohsled premiéra Fica a Smeru, ktorý chodí na generálnu prokuratúru ako na hodiny klavíra, že tento človek, ak by mal možnosť svedčiť, tak by neuzavrel dohodu. On by tú dohodu uzavrel. Stal by sa z neho korunný svedok a začal by prskať síru. Teraz na koho by prskala si tak síru? No pri kauze únosu by to pravdepodobne bol Sviechota, pretože ten je mŕtvý, ten sa už brániť nebude. Takže to si viem živo predstaviť, ako všetky tie nitky toho štátom organizovaného únosu by skončili na Sviechotovi, ktorý je mŕtvý. A v kauze Technopol by sme sa pravdepodobne dozvedeli ešte veci, o ktorých sme nečítali, o ktorých sme nevedeli a ktoré by vyústili v to, že jediný skutočne vinný, ktorý si zaslúži byť teda potrestaný, by bol Michal Kováč mladší a tam by celkom reálne hrozilo, že by skončil v base on. Takže toto sú také 3 scenáre, z toho mi samozrejme najviac, ako najpravdepodobnejší scenár vyplýva to, že na tom ústavnom súde to zastavia, pretože ja som sa o tom bavila aj s pánom Bugárom a jednoducho ten pomer nie je taký, kolegovia, ako my si myslíme, že 6 sudcov na 4. Nie je tak. Je to 6 plus 1 plus 3. Ten jeden je ešte veľmi otázny a potrebujú 7 sudcov, aby to jednoducho bolo zastavené. Takže ja predpokladám, že keďže, tak ako hovoril pán Budaj, je tu veľmi veľa ešte preživších, ktorým záleží na tom, aby sa v skutočnosti neriešili Mečiarove amnestie. Myslím, že vyvinú teraz všetko úsilie na to, aby toho jedného nalomeného sudcu na ústavnom súde zlomili už úplne a potom to skončí tak, ako si, myslím, aj väčšina z nás myslí. Ja keď som absolvovala tie poslanecké grémia k tejto veci, tak jedno tam bolo naozaj do očí bijúce, že vládna koalícia to nechce schváliť. Zrušenie Mečiarových amnestí nechcú schváliť s fašistami. Boja sa toho. Boja sa toho asi, ako by to vyzeralo možno aj mediálne. Boja sa toho, že keby to buchlo, tak príliš málo ľudí by bolo ako keby zašpinených. Bola by to príliš malá kolektívna vina. Takto by som to povedala. Že oni potrebujú naše hlasy tých štatistov, aby keď to nakoniec bude zastavené na tom ústavnom súde, tak aby samozrejme sa to rozložilo, tá kolektívna vina. A hlavne, a to v prvom rade, to je ten môj úvod, že my sa, keď to podporíme, tak sa všetci podpíšeme pod to, že tvárou zrušenia Mečiarových amnestí nebude pán Budaj. To nebudeme ani my, neviem koľký, proste za to chcú s čistým svedomím zahlasovať, ale to bude ten Fico. On to bude. A či už budú predčasné voľby, alebo či to budú voľby v roku 2020, toto bude hlavný motív jeho kampane. S týmto pôjde proste do odboja a 2/3 občanov to nie je málo, si myslím. Ja som teda povedala, že budem hovoriť sama za seba a ešte sa chcem pristaviť pri tom, že my sme dali predsa 5 podmienok, vážení kolegovia a kolegyne. My v tom úvode, keď sme ako úplne s čistým štítom do toho išli, že teda vieme si predstaviť tú podporu, ale tu máte 5 pripomienok. Nuž, vyzerá to tak, že akceptované budú iba 2. Tá jedna je nelegislatívna, to znamená, to je to, že pred ústavným súdom budú Národnú radu zastupovať pán Kresák a dohodnutý bol, myslím, pán Kubina. A druhá vec je tá premlčateľnosť. Hej, to sú jediné 2 veci, o ktorých akože budeme rokovať. Dobre, zajtra je ešte nejaká koaličná rada, možno sa ešte niekam posunieme, ale príliš ďaleko nie, tak ako som to vybadala. Takže pre mňa osobne je to málo.
proste, tak to už naozaj budeme štatisti. Keď si povieme, že 5 podmienok a teraz oni povedia, že nie 5, 2 a my si povieme, že aj tak dobre a zahlasujeme. Ja si myslím, že ľudia tam vonku nie sú padnutí na hlavu a dá sa to odkomunikovať. A sama za seba hovorím, že ja mám problém za to zahlasovať. Mám obrovský problém, pretože ja mám úprimnú snahu zrušiť Mečiarove amnestie, ale nielen na papier. Ja mám úprimnú snahu potrestať tých, ktorí za to potrestaní majú byť, lebo majú na rukách krv a majú na svedomí únos. A ja chcem byť tým, ktorý sa podpíše pod skutočné zrušenie Mečiarových amnestií a nechcem byť hrobárom snách zrušenia Mečiarových amnestií, lebo keď to raz na tom ústavnom súde pochovajú, presne, tak to bude pochované navždy a to si musíme uvedomiť. A teraz by som sa nakrátko ešte chcela vyjadriť k tomu, že naozaj myslieť si, že ústavný súd teraz nie je ako inštitúcia, ale ústavný súd teraz v tomto momente, keď všetci vieme, aké je jeho zloženie pod vedením pani Macejkovej a s ústavnými sudcami, ako je pán Brňák, ktorý naozaj predčasom povedal to, čo hovorila Veronika Remišová, že on nepozná právny dôvod, právny argument, ktorý by bol v prospech zrušenia Mečiarových amnestií a že akékoľvek hľadanie takéhoto právneho argumentu je len pokus o vyprášanie snehovej gule, tak si skutočne neviem predstaviť, ako kto si môže myslieť, kto môže byť tak naivný, že by si myslel, že by takýto človek dokázal skutočne nepredpojato sa vysporiadať s tým, čo mu skončí na stole. Hej? Keď budú vlastne, keď my vydáme na pospas rozhodnutie zákonodárneho zboru právnikom typu pán Brňák. No tak to sme teda dopadli. To teraz skutočne to sme dopadli. A preto ja nejdem spochybňovať ústavný súd ako inštitúciu, ale skutočne ho musíme brať, že to je ústavný súd proste s nejakými podmienkami a s nejakými sudcami, ktorí sú navolení a to je už úplne jedno, že akým spôsobom vznikla tá nevyváženosť, o tom sa tu nebavíme, to už nie je relevantné. On je taký, aký je a taký, aký je, bude mať v rukách možnosť posúdiť to, čo tu dnes odhlasujeme. A posledná vec, ja sa ešte pristavím pri tej snehovej gule. Viete, že pred tými rokmi, keď to vyhlásil pán Brňák, tak hovoril o tej vyprážaní teraz snehovej gule a dnes už sú reštaurácie, ktoré ponúkajú ako dezert vyprážanú zmrzlinu. Hej? Takže pri trochu vôle sa podľa mňa dá vypražiť dnes už takmer všetko. Ale skutočne si nemyslím, že pán Brňák s pani Macejkovou a s ďalšími by sa snažili vyprážať tú snehovú gulu a takýmto spôsobom sa s tým vysporiadať. Takže toľko za mňa, veľmi pekne ďakujem za pozornosť.